Ahojte, vítajte pri krátkom inštruktážnom videjku, ako správne naniesť make-up. Ja budem dnes používať make-up tekutý, make-up od Mary Kay, takzvanú podkladovú bázu, pretože je to foundation, zmatňujúcu použijem a ukážem vám, ako ju naniesť. Môžete make-up samozrejme naniesť aj prstami, ale ten make-up nemusí byť potom taký rovnomerný, môžete si tam zanechať tie šmuhy. Druhá možnosť je, že použijete hubku. Hubku treba pred použitím namočiť, vyžmýkať, namočiť dovolí vyžmýkať, odoberiete si make-up na ruku, do dlane a rovnomerne hubkou nanesiete. To je druhá možnosť. Treba dať potom pozor na to čistenie a naozaj dodržiavať tú základnú hygienu a pravidelne ju vymieňať a umývať. Ja teraz použijem štetec, ktorý je priamo určený na podkladovú bázu na make-up. Ja tu mám takú moju mini verziu cestovateľskú bez tej dlhej ručky. Samozrejme v mojom profi kufri mám samozrejme s ručkou. A toto je taká moja mini verzia. Je to štetček, ktorý je priam takto zrezaný a je priamo určený na nanášanie podkladovej bázy. Takže dávajte pozor, dôležitá vec. Odoberiem si asi takéto množstvo make-upu v odtieni mojej pleti. Tento konkrétne je N210 a je taký zmatňujúci. Zoberiem si na šteček takúto trošku, pozrite, ako keby som to rozmazala, takto, takže nezoberiem celú takú kopu ako syrokrém. A nenabodkujem, nerozdelím si to na tvár, pretože by som si urobila taký nerovnomerný podklad a všade, kde make-up položíte, tak tam začne oxidovať, prispôsobovať sa tónu pleti. A všimnite si, čo už ja robím. Ja som si znova natrela na šteček ten make-up a od stredu tváričky ťahám v smere nahor k uškám a rozotieram. Všimnite si, že nejdem na inú časť pleti, len tam, kde som naniesla ten make-up, tam aj rozotriem. Takže takto. Priamo dostratená aj tu. Na tejto časti môžete hlavku zakloniť a skontrolovať si to. Vidím, že už cítim, že už na tom šteci nič nemám. Takže podarilo sa mi na to druhé nabratie naniesť trošku na nos a vlastne na túto časť líčka. Idem na nožtek. Zoberiem si len takúto malú štipku, sem nakoniec, a pozrite sa, čo urobím. Ja tým, že otáčam ten šteček, tak ja tou stranou zúženou prejdem okolo nožteka. Takže krásne si to nanesiem zároveň aj pod nos, lebo tam ešte trošku mám, a prechádzam na líčko. Tak, zoberiem si poslednú časť make-upu a pozrite, nanášam tam, kde nanesiem, tam aj rozotriem, všimnite si, takými tiahlými pohybmi a využívam nie špičku, ale plochu toho štetca. Takže kým je mokrý, tak ho rozotieram. Pod oči idem tak dostratená. Tam je dobre použiť korektor. To uvidíte v ďalšom inštruktážnom videjku. Proste tam, kde nanesiem, tam rozotriem. Všimnite si, že nejdem nikam inám. Zoberiem si poslednú časť, rozotriem na bradu a ešte takto dostratená. Keď potrebujem, tak utriem trošku ako keby do tých očných viečok ten štetec, ale naozaj zľahučka. Všimnite si, že neprebieham, že tu si natriem, nejdem sem. Dôležité je, aby make-up zoxidoval rovnomerne, aby pôsobil pekne, prirodzene. A už keď mi tu zaschol, zoxidoval na pleti, už tu nemám čo mázať, už tam nemám čo rozotierať, už to proste nechám tak. Keby som chcela, tak ešte nanesiem rovnakým spôsobom ešte jednu tenkú vrstvičku, aby som mala ešte silnejšie krytie. Ešte posledná kontrola, aby bola špička nosa natretá, koreň nosa a tu, aby nebol rozdiel aj pri ušiach, pri vláskoch. Takže nebodkujem a tam, kde nanesiem, tam rýchlo dostratená rozotriem.